Zazvoní telefón a na druhý deň sa už brodíme neprebádanými džungľami Amazónie. Prípadne sa prechádzame po rozbombardovaných uliciach vo vojnových oblastiach. Ak máme v hlave predstavu, že takto vyzerá život ostrieľaných reportérov, zrejme príde sklamanie. Skutočnosť a povaha reportérskej práce je zväčša o mnoho menej romantická a dobrodružná. Reportéri trávia veľa času skúmaním dokumentov, vyhľadávaním príbehov či telefonovaním. Tajomstvom úspechu dobrej reportáže je naozaj kvalitná príprava. A práve o tom sa budeme rozprávať v tomto videu. A prvým bodom nášho programu je dobre si ujasniť, o čom má reportáž vlastne byť. Odporúčame spísať si predstavu, a to nie len pre seba, ale aj pre editora. S ujasnením si témy vám pomôže štrukturovaný nástrel alebo pitch. Povieme si aspoň veľmi stručne, o čo ide. Zamyslieť by sme sa mali najmä nad tým, prečo je téma, ktorú chceme spracovať, dôležitá. A tiež, čo by mala byť nosná, kľúčová informácia alebo motív v našom výstupe. Dobré je tiež mať jasno v tom, koho chceme osloviť a takisto, aké prvky by mal mať náš výstup, napríklad fotky alebo video. Takéto ujasnenie si témy nás bude sprevádzať počas celej cesty do terénu. V praxi sa totiž často stáva, že na mieste narážame na ďalšie a ďalšie informácie a paralelné príbehy. A všetko sa nám zdá byť zaujímavé. Nenechajme sa uniesť a majme na mysli, prečo sme na reportáž išli. Inak sa nám totiž môže stať, že budeme mať kopu bočných materiálov, no zistíme, že sme nezozbierali dostatok informácií o hlavnej téme. Ďalším dôležitým krokom je dôkladná rešerš. Ak sa napríklad chystáme na rozhovor, zistíme si informácie o človeku, s ktorým sa plánujeme stretnúť. Takisto, predtým ako sa vyberieme do nejakej lokality robiť reportáž, naštudujme si miestne pomery. Neznalosť, prípadne dopytovanie sa na základné informácie, ktoré sú k dispozícii na webe, môžu byť vnímané ako prejav nezáujmu, neprofesionality až neúcty. V teréne by sme sa mali pýtať až na informácie v druhom slede. Vychádzať z informácií, ktoré sme získali rešeršovaním a hľadať také, ktoré nám rešerš nedá. Vyššou úrovňou rešeršovania je zasadenie javov či skutočností do kontextu okolitého diania. Nikto nežije vo váku, preto dôkladná rešerš zahŕňa napríklad aj podobné príbehy či javy z iných lokalít. Nám to umožní rozšíriť si obzory a pozerať sa na danú vec z rôznych uhlov pohľadu. A výstupu toto dá ďalší rozmer. Niekedy môže pomôcť napríklad prezrieť si miestne médiá vrátane lokálnych. Môžeme tiež skúsiť skontaktovať miestnych novinárov alebo akademikov a nechať si tému vysvetliť od nich. Plánovať začíname už doma. Ďalším krokom je preto príprava itineráru. Kadiaľ pôjdeme a ako? Napríklad 200 km niekde v Tadžikistane môže znamenať 8 hodín cesty autom. V akom poradí sa stretneme s respondentmi? Niekedy nám jeden otvorí dvere k inému, inokedy sa musíme prispôsobiť logistike, inokedy zas programu kľúčového respondenta. Nemajú v krajine náhodou nejaké sviatky? A ako prebieha tempo týždňa? Napríklad vo viacerých moslimských krajinách by sme v piatok nepochodili, ale v nedeľu už áno. Do úvahy tiež môžeme vziať možnosti a potreby natáčania či fotenia. Príkladom je zlatá hodinka pri fotke či magická hodinka pri točení filmov. A napokon myslíme na to, že plán ako celok takmer určite nevyjde, ale za to styčné body našej cesty áno. A na to máme dobrú prípravu. Ďalšou dôležitou časťou je zber zdrojov. Spíšme si, kde alebo od koho môžeme získať informácie a roztrieďme si ich podľa významnosti a zložitosti ich získania. A podľa toho plánujme. Významnejšie zdroje a také, ktoré sa získavajú ťažšie, začíname vybavovať ako prvé, napríklad stretnutie so starostom. Naopak, anketu v teréne si necháme na samý koniec. Ak by sme priniesli údaje a respondentov len priamo z terénu, nášmu novinárskemu výstupu by mohlo niečo chýbať. Nemusel by poskytovať komplexný obraz. Dôležité je preto výstup podoprieť napríklad dátami, štatistikami, vyjadreniami ministerstiev či obcí a podobne. Keď spojíme tvrdé dáta s príbehmi respondentov z terénu, dodáme reportáži hĺbku a kontext, zmeníme tiež jej dynamiku a celkovú kredibilitu. Aj pri práci so štatistickými informáciami či vyjadreniami inštitúcií však treba byť obozretný. Každý zdroj a každá inštitúcia má svoj pohľad a uhol, sledujú svoju vlastnú agendu v rámci svojho mandátu. Nikdy sa teda nespoliehajme na jediný zdroj a určite od neho nečakajme absolútnu neutralitu. Poslednou radou pred odchodom do terénu je, aby sme nenechali nič na náhodu.
Nespoliehajme sa napríklad na to, že keď pricestujeme na miesto, tak si na nás starosta či starostka spraví čas. Dohodnime si rozhovory na mieste vopred. Ak máme tému v kultúrne vzdelanom kontexte, môžeme tiež naraziť aj na iné nečakané bariéry, napríklad jazykové, kultúrne alebo náboženské. Pripravme sa na to. Napríklad v moslimských krajinách sa muži reportéri nedostanú medzi ženy. V mnohých tradičných spoločnostiach treba ísť najskôr za staršími ľuďmi, tí sú automaticky viac rešpektovaní a nemôžeme ich preskočiť. V zložitom či neznámom teréne je vhodné zaistiť si sprostredkovateľa, ktorý má v danom spoločenstve autoritu, prípadne aspoň základnú znalosť, ktorú my nemáme. Zvláštnym typom plateného sprostredkovateľa alebo sprievodcu je fixer. Fixer či fixerka nám dokáže nielen poskytnúť informácie o téme, sprevádzať nás s lokalitou, no neraz zabezpečuje aj rozhovory s respondentmi, dopravu, ubytovanie, preklad a ďalšie praktické otázky v teréne. A v ďalšom videu si povieme, ako na samotnú prácu v teréne.